V susedných Vrútkach v tamojšej kultúrnej sále sa v sobotu predstavilo spevácke zoskupenie Trio Sanguinis. Jar síce odštartuje až vo štvrtok, no v susednom meste ju privolávali už počas soboty jarným koncertom výnimočného hudobného zoskupenia. Volebnú sobotu si tak mohli nielen Vrútočania, ale aj mnohí návštevníci zo širokého okolia vychutnať aj v podobe klasickej či chrámovej tvorby. Ako sa nám už slniečko snaží pohľadzať tvár, my sa dnes pokúsime pohľadiť vaše srdcia nádhernými skladbami. Pripravili sme si pre vás skladby klasickej a chrámovej tvorby z rôznych štýlových období. Medzi jednotlivými časťami koncertu zaznie hra na klavíri, posypeme dobrým slovom, prilejeme smiechu, pol hodiny pečieme na stredne veľkom tle. Nakoniec ho vyberieme, aby mohol vychladnúť, ozdobíme štvorlístkom a poprajeme dobrú chuť. Okrem tohto výnimočného umeleckého zoskupenia, členovia Tria Sanguinis si medzi seba pozvali aj špeciálneho hostia. Hudobný zážitok tak ešte viac počiarkla klavíristka Andrea Obuchová.